sleduje portál Islabs.sk určite zaregistroval, že na Malte sa konala ďalšia Elite Pro súťaž, na ktorej uspel Michal Križánek. Aktuálne mám na telefónnej linke opäť jeho trénera Alexandra Hlobíka. Šaňo, ahoj. Ahojte, pozdravujem. Tak ako prebiehala súťaž na Malte? Popíš nám to. No, tak súťaž bola celku dobre zorganizovaná, všetko bolo fajn zabezpečené, ubytovanie. Tým, že tam boli v podstate takisto siatky ako u nás, tak boli ulice viac menej zavreté alebo obchody, takže sme mali veškeré tie priority zabezpečené na hoteli. Vlastne sme sa ubytovali v piatok a celé vlastne to aj prebiehalo v nejakom takom komplexu hotelovom, kde mali oni priestor na to vyhradený. Bolo to fajn. Tým, že sa išlo vlastne z izby priamo do haly, veľmi super. Ešte som to nemal takú skúsenosť, nezažil som výborné. Ja som na Malte bol, myslím, že pred troma rokmi. Myslím, na tej súťaži na Maltu chodím pravidelne z toho dôvodu, že mám tam veľa kamarátov. Oni sú, tí Malteňa, takí pohostinní, oni sa starajú. Aká bola starostlivosť o vás? Tak my sme tam mali zabezpečenie vlastne raňajky a stravu. Na celý deň sme si vlastne zabezpečovali už sami. To bolo v podstate po dohode s tým organizátorom. Oni sa nás snažili byť maximálne ústretí, boli ochotní. Spravili veľmi veľa. Ja som tam aj písal mail v podstate organizátorovi, že veľmi pekne ďakujeme za to, ako sa o nás postarali a boli nám tam v podstate ochotní byť ústretí so všetkým. Súťažili ste v nedeľu, videl som nejaké fotografie z posilovne, boli ste aj cvičiť? Boli sme v takom miestnom fitku, oni nám tam odporúčili, to tam bolo zabezpečené pre tých pretekárov, tak sme skúsili v podstate posledný tréning dať len taký, viac menej my sme tú súťaž celú robili nejak nárychlo, proste sme sa rozhodli, lebo už plán tréningový a suplementačný sme mali rozbehnutý, čiže my sme aj do tej súťaže nastúpili len tak, že sme upravili trocha nejak vodu a tú stravu a sme išli viac menej ešte troška potrénovať, takže sme boli navštíviť také malé zariadenie. Celkom zaujímavé, dobre. Sledoval som súťaž online, videl som, že súperi sa zlepšili. Samozrejme, zlepšil sa aj Michal Križánek. Čo povieš na Kašpara? Myslím, že Kašpar sa poučil z chyb, ktoré robil v roku 2018 a prichádza na súťažné pódium veľmi dobre pripravený a v podstate aj trošku vylepšil tie proporcie. Tvoj názor? Súhlasím. Bol som veľmi prekvapený s tým, akej forme nastúpil Tomáško Kašpar. A môžem povedať, že miestami som mal pocit, že to bude veľmi napínavé to vyhodnotenie. Samozrejme, niektoré tie defekty, ktoré sú tam, alebo tým nedostatky už sa bohužiaľ nedajú aj tým vekom odstraniť, ale bol som veľmi prekvapený s tou formou, s ktorou on nastúpil na to súťažné pódium. Zopakujem, klobúk dole pred ním. Čo aktuálne čaká vás, to znamená členov asociácie Elite Pro a hlavne teba a Michala Križánka? Tak nás v podstate čaká najbližšie odlietá Adela. Myslím, že ona má v Portugalsku tento víkend. No a vlastne o 3 týždne, nejak 25 dní máme do Arnold Classic Južná Afrika. Tam by sme sa mi chceli sústrediť viac menej už na tú formu, aby to bolo lepšie a aby sme tam spravili hlavne dobrý výsledok. No, tých pretekárov tiež príde veľa, určite sa každý bude zlepšovať a myslím si, že to bude veľmi zaujímavý pretek. Tak v každom prípade držím prsty. Vrátim sa ešte k Michalovi a k pobytu na Malte. Viem, že ste sa stretli s vedením Elite Pro a so Santochom. Tak pán prezident nás tam oslovil, chcel preberať nejaké ponuky ohľadne možnože toho časopisu, pomôžme, ako sa volá ten Muscle Health. Áno, tak hovorím toho, že by tam možno to nejaká spolupráca, že by chceli niečo rozbehnúť vo forme nejakej exhibícii, že by to oni zastrešovali, alebo tak. Je to všetko otvorené, on v podstate nám tam predkladal nejaké ponuky. My sme s tým súhlasili, oni to chcú spracovať možno do nejakej zmluvy alebo niečo. Nechali sme to otvorené, uvidíme. Ja vlastne odchádzam s reprezentáciou na majstrovstvá Európy so svojimi pretekárkami, tak ak sa tam stretnem s pánom prezidentom, ešte by sa to tam možno dohľadilo bližšie tie veci, ako to
celé bude vlastne vyzerať. No úprimne som rád, že už sú aj také úvahy z toho dôvodu, že Michal by mal byť tým hlavným brandom organizácie Elite Pro. Ja verím, že vlastne tie rozhovory dospejú do nejakého uspokojivého záveru. Teším sa na Európu, teším sa na to, že sa tam stretneme po 3 rokoch opäť. Takže držím prsty, nech sa darí, rád som ťa počul. Pripomeniem, na telefónnej linke som mal Alexandra Lobika, človeka, ktorý stojí v pozadí úspechov Michala Križanka, zároveň je členom asociácie Elite Pro. Vidíme sa. Sleduje portál Izlab.sk určite zaregistroval, že Michal Križanek aktuálne vstúpil do sezóny 2019 skvelým výsledkom na Elite Pro Malta. Pripomeniem, Michal tam zvíťazil vo veľmi silnej konkurencii. Aktuálne má Michala na telefónnej linke. Michal, ahoj. Ahoj. No aká bola Malta? Ja som pozeral online prenos a v podstate, aj keď to rozlišenie nebolo nejaké extrémne dobré, miestami to bolo lepšie, miestami bolo horšie. Videl som, že v podstate od začiatku celá tá Malta bolo len súboj medzi tebou a medzi Kašparom, tak? No, asi je to tak. Keď vieš si dojgolovanie, tak sme tam boli my dvaja. Tak, to som si všimol. Rozprával som sa s Šaňom. Šaňo mi vravel, že vlastne vy ste išli na Maltu v podstate z tréningu, žiadne nejaké špeciálne prípravy alebo úpravy stravy alebo odvodnenia a podobné veci ste neriešili. Nie vôbec. Z toho dôvodu, že cieľom je ukázať sa v top forme v Johannesburgu na Arnold Classic. Keď si odchádzal na túto súťaž, dôveroval si si? Veril si si, že aj napriek tomu, že v podstate ideš z tréningovej prípravy, dokážeš konkurovať tým, ktorí vlastne chcú na teba sa pripraviť 100%? Veril som si, lebo som vedel, že tá forma je dobrá a vedel som, že keď sa... Proste my sme nerobili nič, len na tie poslední dni sa tam ubrala voda, menej sa pilo, sušilo sa to viacej, cukrovalo sa v podstate. Od piatku sa už pridali sachre, ale to len tak minimum a od sobotu sa už cukrovalo normálne. Vy ste tam leteli v piatok, súťaž bola v nedeľu. Čo ti viac vyhovuje? Súťažiť deň na to, ako priletíte, alebo mať nejaký kľud na tú regeneráciu? Nie je lepšie, keď je nejaký kľud jeden deň. Určite. Ty si tam absolvoval aj nejaký tréning? Alebo videl som nejaké fotografie z posilovni. Čo to bol za tréning? To som si dával len taký kruhový tréning, pretože piatok som už nestihol. Keď sme odlietali, sme už išli, neviem, okolo 9. som išiel znovu. Takže to už sa mi nechcel, tom sa len rýchlo ráno pobalil, pohľadal do tašky a tam sme dali, no už som sa pekne najedol, sobotu sme boli na raňajkách taký vydatný a boli sme to troška napumpovať do tej krvi, do tých svalov. Rozumiem. Za tebou chodia chlapci, ktorí pre nás točia. Ak si dobre spomínam, tento rozhovor bude k videu, kde si trénoval ruky, presnejšie triceps. Ja vidím, že tie... Není tam náhodou hrudník, triceps? Hrudník, triceps, správne. Hrudník, triceps. Áno. To bolo 2 týždne. Vidím, že tie tréningy sú už inak koncipované ako tréningy, ktoré si používal v objemovej príprave. To znamená, že tie váhy sú o niečo menšie. Dbáš na to, aby bola striktné prevedenie tých jednotlivých opakovaní. Zrýchlil si tempo, skrátil si predstavky. To znamená, že už nebudem vidieť nič také, ako že Michal Križanek skúša v príprave na súčasť zatlačiť 300 kg. To už ťažko, už teraz nie. Teraz už nie, teraz vravím, teraz už ten glykogén je tak vyčerpaný, že už keby som chcel veľa opakovaní, tak jej nespravím ani s malou váhou. To musí byť extra nízka váha, aby som dal veľa opakovaní.
Súhlasím. To znamená, že napriek tomu, že si v príprave, už nehrozí to, že budeš robiť silové výkony. Tak nemusím sa obávať. Nie, určite nie. Dobre. Určite nie, ústane. Tak ja zaklopem z toho dôvodu, že ja stále, keď vidím nejaké video, Križanek urobil to a to, tak stále si myslím, páne Bože, len že by sa ten chlapec nezranil. Zase až na jarda, čo poriešime. Uh-huh. A ak som dobre pochopil, tvoje tréningy sú jednofázové, zvažuješ aj dvojfázový tréning? Tento týždeň som začal dvojfázové. V deň, ktorý cvičím, že mám dve partie, tak som si rozdielil na dvojfázový. A deň, kde mám len, napríklad pondelok mám len nohy, tak to mám jednu fázu, lebo mám len predné stiehna. A útorok mám hrúbku chrbta, tak to mám tiež len jednu fázu. Ale čo sa týka streda, štvrtok, piatok, tak chodím dvojfázovo. Tak uvidím, čo pošlu chlapci, tak sám som zvedavý, akým spôsobom cvičíš, kvôli tomu, že zatiaľ je to veľké tajomstvo pre tvojich fanúšikov, ktorých na Slovensku... Tento týždeň sme sa ešte nedohodli na tréningu, tak na budúci týždeň asi by sme spravili niečo. Vrátim sa k Malte. Ja som tam zverejnil opäť síce starú fotku, ale potom som si našiel aj tú novú fotku, novú fotografiu z toho oceňovania. Mišo, ty vôbec to nejak oceňovanie neprežívaš. Je to kvôli tomu, že ty si dôveruješ, čiže si si tak sebaistý, alebo v podstate je ti to jedno, že ako skončíš? No, ako není mi to jedno, ale čo ja viem, o čom tam prežívam. Ja sa není vravím z tých, čo sa tam napláču, alebo čo keď viem. Ale vyhrám, nevyhrám, no čo. Uh-huh. Určite sa jak v duchu sa ja teším, no. Ale to je také, no. Ja moc emocii nedávam na javo. Počúvaj, ja keď fotografujem ťa a čakám na vylasovanie víťazov, tak viem, čo bude nasledovať. Kamená tvár, povedia výsledok, na druhom mieste skončil XYZ a aktuálne je jasné, že víťazom sa stal Križanek. Križanek dvihne hore pravú ruku a dvakrát alebo trikrát z ňu tak machne do vzduchu a tým pánom je to vybavené. Tak, presne, to je tá moja radosť, že je to tam. Ako to vyzeralo na Malte po súťaži? Čo ste vlastne tam stvárali? Lebo viem, že mali ste ešte chvíľučku čas. Vôbec, mali ste možnosť niečo na Malte pozrieť? Ale mali sme, ako pobehali sme nejaké obchodíky a tak. Chceli sme ísť aj k moru, ale nakoniec sme zistili, že taký zlý prístup tam bol, tak sme nešli k moru. Počkaj, chceš mi povedať, že si bol na Malte? Chceš mi povedať, že si bol na Malte, ani si nenamočil nohy v morskej vode? Zima tam bola, lebo tam fúkalo, lebo tam bol zimšie ako tu. Tak to som sklamaný kvôli tomu, že Malta je veľmi pekná a more je veľmi čisté. No, bolo chladno. Keď sme odchádzali, tak ten deň sa mi dá, že už bolo tak lepšie. Čo sa týka stravy, čo si zjedol? Lebo viem, že za 3 týždne, myslím, že za 3 týždne čaká ťa tá súťaž Arnold Classic Afrika. Áno. Zjedol si všetko, alebo si si povedal hop hop? Súťaž je za... Ešte, ani nie. Po súťaži som si dal hovädzí steak so zemiakmi pečenými a nejaké dva zákusky som si dal a ešte potom po ceste domov som si dal nejaký nánok doma, piškotovú tortu, ale torta už normálne režim. Uh-huh. Viem o tom... Nejako veľa nezjedol toho. Uh-huh. Viem o tom, že ste sa rozprávali so Santochom. Santocha má niečo pre teba vymyslené. Ja zaklopem. Budeme o tom rozprávať až vtedy, keď to bude nejakým spôsobom potvrdené. Ale ak to bude tak, ako si predstavujeme, tak čaká ťa cestovanie. Hneď som sa chcel opýtať na ďalšiu otázku súvisiacu s tým, čo som teraz povedal. Ako ty znaš cestovanie? Ja pohode. Akože pokiaľ som niekde ide, tak je to dobré. Ale keď sa človek nemôže nájsť, tak akože keď to ide 2 hodinky, 2 a pol hodinky lietadlom, to je nič. Ale keď tá Afrika, tak to bude zaujímavé 11 hodín lietadlom ísť. Uh-huh. Pýtali sa ma ľudia, že Križanek ide do Afriky. No hovorím, že no ide. A berie si 3 sedadla alebo 4 sedadla. Dúfam, že nám to tam bude nejako dať vybaviť nejaké miesto. No však nás ide veľa, tak hádam jeden pretekár dostane dobré miesto, kde sa môže samo vymeniť. Do Indie sa mi zdá, že to bolo 9 hodín dokopy, ale to aj s prestupom. Čiže v Turecku sme prestupovali a okolo 6 hodín to bolo. Turecka do Indie a do Turecka nejaké 2 hodinky či koľko tak. No uvidíme, že ak to zvládnete, čo sa týka tej Afriky. Aktuálne ten tvoj režim vyzerá ako? Trénuješ každý deň alebo máš počas týždňa nejaké prestávky? Trénujem každý deň okrem soboty. Tento týždeň pôjdem aj sobotu, pretože však som začal aj útorok cvičiť. Uh-huh. Pondelok som mal voľno, takže pôjdem aj sobotu. To mám otváračku partizánskom. Čiže to môžem aj pozvať ľudí, kto chce, nech príde pozrieť. No, je to otváračka fitka partizánskom. Bude to v sobotu o 2 hodine.
ale neviem presne miesto ani čo. Vieš čo, ja zoberiem, stiahnem si... To ešte vyzdielam. Ja si stiahnem takisto plak a dám do videa, že by si pozreli. Alebo dám to k videu. Ja som už aj videl, že si už to niekde dával na Islap. Našiel som to a som si povedal, OK, keď tam bude on, tak prečo by sme to nedali na známosť ľuďom. Máš tých fanúšikov veľa. Dostal som od chlapcov, ktorí chodia ťa natáčať ďalšiu sadu videoklipov. Točili už s tebou biceps, alebo biceps ešte nie? Teraz naposledy sme točili, sme ramena, biceps, triceps. Tak som zvedal, ako to bude vyzerať. Zatiaľ... To už bolo štvrtok, to už bolo pred súťažou. OK, takže odo mňa zatiaľ všetko. Ďakujem pekne za tvoj čas. Ja zoberiem a to, ďakujem pekne aj ja. Ten rozhovor dám do videoklipu. Spojíme sa na budúci týždeň. V podstate diváci a fanúšikovia tvoji sa majú na čo tešiť. Budú tam zábery z tréningu bicepsov. Skús mi pripomenúť, koľko máš toho od paže? 47? Dobre si pamätám. No, tak keď v objeme 47. 47 plus 13 či 14. 61, tak ľudia uvidia, ako trénuje Križanek 61 cm páže. No, dobre. Prajem všetko dobre, ďakujem pekne za tvoj čas ešte raz. Ďakujem pekne aj ja. Ahoj.